V dnešnom videu sa budeme venovať efektívnemu zvyšovaniu úrovne prospešných baktérií črevnej mikroflóry pomocou jedál a probiotických prípravkov. Srdečne vítam všetkých, tu je Zoark. Črevná mikroflóra, alebo inak črevné baktérie, tvoria najväčšiu časť ľudského mikrobiomu. Čiže baktérie sa nachádzajú aj inde v našom tele, napríklad na koži alebo v uchu, ale najviac ich je v hrubom čreve. Probiotické potraviny a prípravky obsahujúce probiotika významne pomáhajú zvyšovať úroveň týchto dôležitých črevných baktérií v našom tele. Črevné baktérie sú až z 90% zodpovedné za naše správne trávenie, rozkladajú aj vlákninu, pomáhajú znižovať zápaly v organizme a tiež znižujú frekvenciu a intenzitu črevných plynov a nadúvania, čo prispieva k lepšiemu pocitu pohody. Črevné baktérie zohrávajú dôležitú úlohu pri tvorbe aminokyselín, z ktorých vznikajú hlavní aktéry mozgu a nervového systému, neurotransmitery. Preto majú črevné baktérie veľmi výrazný vplyv na stres, našu náladu, úzkosť, depresiu, paniku a prostredníctvom toho aj na kvalitu a dĺžku nášho spánku. Doplňovanie probiotík významne zlepšuje inzulínovú rezistenciu, pretože prospešné baktérie v našich črevách rozkladajú napríklad vlákninu, ktorú prijímame zo zeleniny a ovocia, na mastnú kyselinu s názvom butyrát, známejšiu ako maslová kyselina, ktorá má okrem iného veľmi priaznivé účinky na znižovanie hladiny cukru v krvi. Maslová kyselina, ktorú produkujú črevné baktérie rozkladajúce vlákninu, je jednou z najprospešnejších zlúčenín v črevách a patrí medzi hlavné protizápalové látky. Výrazne prispieva k nášmu mentálnemu zdraviu a tiež k obnove buniek. Ak máme problémy s pečeňou, ako je stukovatenie pečene, cirhóza alebo zápal, môže to viesť k tomu, že škodlivé baktérie preniknú cez črevnú stenu do lymfatického systému a odtiaľ sa rozšíria do iných častí tela, kde môžu vyvolať rôzne imunitné reakcie, zápaly a teda aj problémy. Preto je pri problémoch s pečeňom mimoriadne dôležité zvyšovať hladinu prospešných baktérií pomocou stravy a doplnkov. Baktérie v črevách dokážu produkovať aj vitamíny skupiny B a vitamín K. Hladinu baktérií znižuje časté jedenie, inými slovami maškrtenie, vstrebateľné sacharidy, teda cukor a všetko, čo sa na cukor premenia. Antibiotika, alkohol, rôzne umelé sladidlá, dlhodobý stres a glyfosát, ktorý sa nachádza v GMO potravinách, konkrétne bránia našim črevným baktériám vo výrobe dôležitých aminokyselín. Úroveň prospešných črevných baktérií môžeme najviac zvýšiť konzumáciou fermentovaných potravín alebo prípravkami s obsahom probiotík. Tieto prípravky sú dostupné vo forme prášku, kapsul, tekutín alebo iných foriem a obsahujú koncentrované, prospešné črevné baktérie, ktoré sú veľmi dôležité pre zdravie tráviaceho systému. Najlepšie potraviny, ktoré sa oplatí konzumovať denne, ak chceme zvýšiť počet prospešných baktérií, sú kyslá kapusta, kvasené uhorky, neochutený kefír a jogurt, kombucha, kimči. To je korejské jedlo fermentované zo zeleniny, miso a ďalšie. Potravou pre prospešné baktérie sú prebiotiká, z ktorých najdôležitejšie sú vlákniny, najmä tie, ktoré sa nachádzajú v zelených druhoch zeleniny, ako je brokolica, kučeravý kel, rúžičkový kel, kapusta, rukola, mangold, šťavel, špargla a rôzne druhy šalátov. Prospešné baktérie môžeme krmiť aj spirulinou a chlorelou. Spirulina však v skutočnosti nie je riasa, ale cyanobaktéria. Teda už v názve má, že je baktéria, ktorá je v podstate prebiotikum, čiže potrava pre baktérie nachádzajúce sa v črevách. Okrem zelených rastlín prospievajú užitočným baktériám aj cibuľovité rastliny, a to z rôznych hľadísk. Maslo, keďže už samo o sebe obsahuje maslovú kyselinu, teda butyrát, čo je jedna z najdôležitejších zlúčenín pre črevá, a veľmi prospešné sú aj bobuľové ovocie ako rakitník, čučorietka, malina, černica, jarabina, rýbezľa, čierna baza. Predovšetkým kvôli polyfenolom a vláknine, ktoré obsahujú. Pre hrubé črevo sú veľmi užitočné aj také vlákniny, aké sa nachádzajú v kyslých jablkách alebo v šupkách semien z korocelu, pretože majú schopnosť odstraňovať odpadové látky, teda pôsobia detoxikačne. Z hľadiska dobrého zdravia je tiež dôležité, aby bolo v črevách prítomných veľa druhov baktérií, pretože to zvyšuje ich účinnosť. Presne tak, ako keď má armáda veľa rôznych divízií, napríklad tankovú, leteckú či pechotnú. Toto môžeme dosiahnuť tak, že budeme konzumovať rôzne druhy už spomínanej zeleniny, fermentovaných jedál a bobuľového ovocia. Kľúčom k rozmanitosti črevných baktérií je teda pestrosť a rozmanitosť potravív, ktoré sú pre tieto baktérie prospešné a podporujú ich zdravý rast a vývoj. Keď počas postu nejeme, baktérie sa posilňujú a stávajú sa rozmanitejšími.
Pôst je teda mimoriadne účinnou metódou na posilnenie aj na zvýšenie rozmanitosti črevnej mikroflóry. Väčšinu probiotických prípravkov sa odporúča užívať s jedlom alebo tekutinou, ktorá nie je teplá a najmä nie je horúca. Je to preto, že vplyvom tepla môžu baktérie obsiahnuté v prípravkoch zahynúť. Laktobacily a bifidobaktérie, ktoré sa vyskytujú v najväčšom množstve a najčastejšie v rôznych prípravkoch, je najlepšie užívať približne 20 až 30 minút pred jedlom, aby sa zabezpečila ich účinnosť. Ale možno najdôležitejšie pri všetkých probiotických prípravkoch je pravidelnosť, teda aby sme ich užívali približne vždy v rovnakom dennom čase a za rovnakých okolností. Baktérie patriace do rodov Lactobacillus, Bifidobacterium a Enterococcus dobre odolávajú žalúdočnej kyseline, takže sa nemusíte obávať, ako sa často tvrdí, že by ich žalúdočná kyselina zničila. Ďakujem za tvoju pozornosť, ak si toto video považoval za užitočné, nezabudni ho označiť ako páči sa mi. Prajeme ti veľa zdravia. Uvidíme sa v ďalšom videu čoskora. Dovtedy nech je zdravie s tebou.